Prečo táto Pussy S generácia nevie zniesť nič, čo nie je absolútne pozitívne a hlásajú, že to treba zrušiť a zakázať? Vieš, kto šíril nenávisť a polarizoval spoločnosť? Napríklad Ježiš Kristus. Ak mi neveríš, prečítaj si Bibliu. Konkrétne Nový zákon. Ježiš Kristus tam neustále disuje falošných prorokov a farizejov a tak ďalej. A extrémne polarizoval spoločnosť. On tak veľmi polarizoval spoločnosť, že ho dokonca museli popraviť. A potom v mene Krista začalo nespočetne veľa vojen. Tiež poháňané nenávisťou a polarizáciou spoločnosti. A bolo to zlé? Nebolo to prospešné pre našu spoločnosť? Chceli by ste radšej žiť v Európe pred kresťanstvom? Viete, ako mal vtedy váhu ľudský život? Vtedy, keď si niečo ukradol, tak ako trest ťa nedali do basy, ale zabili ti dcéru. Chceli by ste, aby boli takéto hodnoty dodnes? Alebo ste radi za naše kresťanské, európske, morálne hodnoty?